Ahojte priatelia, vašu cashback kartu môžete využívať aj pri online nakupovaní. Na to, aby ste dostali svoj cashback z online obchodu, je potrebné, aby ste sa prihlásili do svojho účtu. Po prihlásení si v prvom rade klikneme na Nájdite obchody a vyhľadávanie obchodných partnerov. Ďalej si zvolíme druh cashbacku a to bude online nakupovanie. Ďalej si vyberiete kategóriu podľa toho, čo chcete nakupovať. Ja som v tomto prípade zvolil oblečenie. Keď si dáte vyhľadávať obchodných partnerov, tak sa vám zobrazí široký zoznam obchodov, kde môžete nakupovať oblečenie online. V prípade, ak viete, kde presne chcete nakupovať, napríklad booking.com, stačí zadať do vyhľadávača Booking a ten sa vám hneď zobrazí dole. V predposlednom kroku si klikneme na daného obchodného partnera a klikneme na Nakupuj online. Teraz, keď budete nakupovať online, tak výhody vám budú okamžite načítané na vašu cashback kartu. V prípade, ak máte akékoľvek otázky alebo potrebujete informácie, kontaktujte nás a my vám veľmi radi odpovieme. Prajem pekný deň.